Tak milí naši fanúšikovia, vítam vás pri druhom dieli nášho podcastu Súrodenci sa rozprávajú o biznise a vítam aj môjho bráška Mariana Vasilia. Ahoj, Bráško. Ahoj, moja sestrička, som rád, že som zase na Slovensku. Včera som akorát pletel. Áno, včera si prišiel doletel. som teplé počasie, ktoré ako ste bolo tu v mali. Dubaji? No, 2 týždne dozadu, keď som sa tam vracal, tak to bolo zaujímavé. No to som sa chcela spýtať, že či si už požidil pedalboard, alebo nejaký kajak, alebo člnku. Videl som aj z tej tie skutre vodné. Máš už zaparkovaný, tak kde svoj skuter? Pedalboard som nechal na Cypre, tak musím teda no, na budúce. Nečakali sme to, ale našťastie všetko sa nejak utriaslo, takže dostaneme sa aj k tomu. OK, dobre. Tak poďme rovno k veci. Témou dnešného podcastu je Dubaj, ako sme už avizovali v minulom diele, alebo teda všeobecne Spojené arabské emiráty. Takže povedz nám, prečo si založiť firmu v Dubaji? V čom je to výhodné, nevýhodné a tak ďalej? Začal by som asi vysvetlením stručným, čo sú to tie Spojené arabské emiráty. Človek si to predstavuje. Mám skúsenosť, niekto si mýli, Dubaj, Emiráty. V zásade je to federácia 7 emirátov, samostatných štátov. My sme mali tu niekedy ČSFR, Československo, oni majú 7 emirátov. A každý má svoju vládnúcu rodinu, šejka. Vždycky typicky najväčší emirát je teda Abu Dhabi. Tam je tá ropa, ten je najväčší, tam je ten odtiaľ je prezident. Tam sedí žaba na prameni. Tak, ale myslím, že taká istá žaba je aj v Dubaji, to je druhý najväčší emirát a on teda tam nie je ropa, tam oni sa vedeli rebrandovať, alebo vedeli sa reinvent, mám slovo to anglické, neviem to preložiť, vlastne vynájsť takto, kde tú nevýhodu, že tam tá ropa fakt je tam pár percent, oni pred tými 30 rokmi. A ešte sa vrátim, Arabské emiráty vznikli v roku 1971. Takže ten štát má nejakých 53 rokov. Len o rok viac ako ja. Takže a ten Dubaj samozrejme mal nevýhodu, že teda nebola tam tá ropa, ale vymysleli to super tak, že začali priťahovať investície, vytvorili priaznivé podmienky pre biznis, hospitality. Oni začínali s tými perlami, že? Tam boli... Áno, keď ideme ešte do histórie, začiatok minulého storočia, vlastne tá oblasť, celý ten Perský záliv bol známy tým, oni boli vlastne známi tým, tam sa lovili perly, tie sa spracovali, potom ale samozrejme prišli z Ázie, Čína, vymysleli sa umelé perly, tak zase museli... Po biznise, ale zase soudruzi reinvent, to sa stane strašne páči, vždycky vlastne, keď sa niečo deje, oni vždycky vedia sa vynájsť a vymyslieť niečo nové. Tam je ten neustály hlad po zlepšovaní, po nových veciach, po najvyšších ambíciách a tam to je fakt cítiť. Čiže vlastne sú tam 3 také hlavné, by som povedal, podnikateľské veci. Je tam veľa free zone, zón voľného obchodu, kde vlastne je nulová daň. Dostanem sa k tomu aj k tým daniam. Teraz je vlastne daň pre právnické osoby od 1.1. 9%. Prejdem neskôr k tomuto. Je tam veľmi silný teda ten realitný trh, čiže ľudia sú vlastne priťahovaní tým, že teda keď človek si tam kúpi nehnuteľnosť, tak ten výnos je tam momentálne na svete, myslím, že Dubaj je top 3 v prvej trojke ohľadne výnosnosti, hej. A potom hospitality. Čiže vlastne najnovšia správa, včera lietale som počúval super podcast, letel som Emirates a je tam, že New York 120,000 hotelových izieb. Singapur nejakých 75, Londýn je tam tiež pod tým nejak a Dubaj 150,000. Takže vlastne oni vyslovene, a je to ešte ďalšia vec, je to mesto, ktoré má najviac 5 hviezdičkových hotelov na svete. Ty brďo. Čiže ja hovorím každému, skúste si tam nájsť na tom bookingu, lebo tie hotely samozrejme bojujú o zákazníka. Je tam konkurencia, čiže tie ceny možno nie sú také vysoké. Sú tam zľavy, vždycky sú nejaké zľavy v nejaké 10, 20 až 30%. Takže vlastne to priaznivé podnikateľské prostredie by som dala prvé miesto. Potom je tam, podľa môjho názoru, je to snažia sa byť geopoliticky neutrálna krajina, nebyť ani na východ, ani na západ, sú niekde proste v strede, povedzme, a držia to tak, že aj teraz, keď bolo
príklad uvediem minulý rok, vojna Ukrajina, Rusko a možno si zachytila, Rusko vymenilo za svojho obchodníka so zbraňami basketbalistku americkú a výmena sa diala na letisku v Abu Dhabi. Tak to som nevedela. Takže oni tiež tam proste sa snažia negociovať so Saudskou Arabiou, hej, v zákulisí, takže vlastne geopoliticky sa snažia byť niekde v strede. Máš aj nejaké slajdy pre nás pripravené? Ak áno, tak ukáž nám ich. A počkaj, tak ideme na prvý slajd. Super. Takto. A tretí bod, unikátna geografická poloha. Toto je, o tom sa málo hovorí na moje prekvapenie, teda málo, na môj vkus málo, lebo ja teda veľa cestujem, ako aj ty teda, kvôli vlastne podnikaniu a kvôli našim veciam, čo máme. Unikátna geografická poloha. Je to Arabské Emiráty a Dubaj špeciálne. Samozrejme vieme, Dubajské letisko, veľmi známe, na tranzitné lety, aj priamo Európa, Dubaj. Je to krajina, ktorá je v strede medzi Európou, Áziou a Afrikou. Včera som letel 5,5 hodiny z Dubaja do Viedne. Takisto napríklad 5,5 hodiny niečo je z Dubaja do Thajska. Čiže úplne v strede, super. A predstav si, že neviem, či si vedela, 4 hodiny let z Dubaja, keď máš ten rádius, tak žije tam 1/3 svetovej populácie. Tak to som nevedela. Takže z 8 miliard cca nejaké 2,6 miliardy, čo je veľmi zaujímavá informácia. Áno, zaujímavé. Vieš sa dostať do takých destinácií, ako je, ja neviem, Kazachstan, takisto ako je Cyprus na druhú stranu, Egypt, Jordánsko, ideš do Nepalu, do Indie, dolu dokonca, Seychely, čiže vlastne je to veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. Ten rádius proste doletový, tretina populácie. Toto je, myslím si, že veľká výhoda, lebo samozrejme obidva máme rádi napríklad Londýn, aj Singapur, hej. Áno. Ale geograficky musíš uznať, proste to sa nechytá. A to dubajské letisko, tam proste to šlape jak hodinky, tam ideš, proste to akože, ja neviem, už aj tá pasová kontrola, vieš, že nemusíš čakať, máš ten pás biometrický, proste pohodička, že už to fakt netrvá dlho. Ja som minule vyšla von pomaly len za 25 minút, hej. Kým som si prišla po kufor, čiže fakt je to super, že niekedy tie rady tam boli, ale teraz, ak to majú tak zautomatizované, tak to je paráda. No, včera som, ako vieš, meškal skoro let. Zaspal som teda hodinku som si pospal, mal let je nejakých 8:55, mal som budík na nejakú tú takú, že 5:30, zobudím sa, že 6:45. Fúha. Akože wow. Takže kľud, predýchať, rozdýchať, studená sprcha. Taxík ma o 7 viezol, prišiel som bol nejakých 7:35, čiže vlastne nejaká hodina niečo pred odletom, došiel som na tie batožiny a som sa chcel, že mi tak dopredu nejak dajú, však akože zmeškám typek, že kľud, čas, pohodička. No a však tam máš tiež už tie self-check-in. Ne, ja som išiel, ja som už bol check-inovaný. Áno, vlastne ale že už len ten kufor, že si sám hodíš, takisto tie mašiny, to je paráda. Normálne tam prišiel som, dal som každý v kľud, žiadny stres, každý sa usmieja, pohodička. Prešiel som potom rýchlo cez tú kontrolu, veš, oči, žiadny pás, presne hovoríš tie veci a prišiel som, bol 8:15, pohoďku som si ešte dal kávičku, stihol. Akože fantázie, takže tomu sa hovorí. No ale mal si šťastie, že na Šek Zayed neboli zápchy, keďže si šiel v nedeľu ráno. Áno, lebo vždycky Lebo metrom by ti to trvalo hodinu, tak to už by bolo na knap. Ako častý cestovateľ mám už skúsenosti, že najlepšie odlietať teda pre mňa cez víkend, lebo ráno nie sú tie zápky ani sobota, ani nedeľa, takže to mi teraz prišlo, takže tak. Poďme ďalej. Tak som rada, že si tu. Takisto ja. Poďme ďalej. Výhody podnikania v Dubaji. No, tak nám porozprávaj niečo o tých výhodách, prečo sa oplatí v Dubaji podnikať. A mňa by možno zaujímali potom aj tie, či sú aj nejaké nevýhody, ale k tomu sa dostaneme. Povedz najprv tie výhody. Nevýhody, teraz si ma zaskočila, ale povedz výhodám. Už keď sa výhody, tak už ma zaujíma aj tie nevýhody. Áno, jasné. No u mňa číslo 1 výhoda, akože by far, hej, úplne proste najviac, je možnosť pri založení firmy automatická teda právo dostať aj povolenie na pobyt. Čiže so založením firmy je to jedno, či to je lokálna firma alebo vo free zone, človek dostane vlastne k firme aj povolenie na pobyt. A čo to obnáša? Je to nejaká kartička, jak máme my, občiansky preukaz, nejaká
Áno, taká malá plastiková kartička, ktorú máte vy, myslím, že ešte vždy na Slovensku alebo v Česku, hej. Čiže keď vlastne máš to povolenie na pobyt a povedzme cestuješ, pôjdeš na budúce zase do Dubaja, tak keď prídeš na letisko, tak čím sa preukazuješ, pasom, alebo už ti stačí ukázať tú kartičku, keďže si dubajský rezident? Nie, je to mimo Európskej únie, stačí vždycky to pas, tá rezidencia a ťa opravne aj vnútri máš rôzne výhody. Čiže vnútri, okej. Jednou vetou nie si tam turista. Hej. Vlastne veľa ľudí teraz, mám skúsenosť osobnú, chodí do Dubaja nielen kvôli teda založeniu firmy, kvôli biznisu, ale aj kvôli tej rezidencii. Hej. Asi vieš si ľahšie otvoriť účet. Presne tak, ľahšie otvoriť účet, môžeš zmluvu nájomnú prípadne. Auto prenájom, rôzne veci sú spojené s tým, že teda mal by si byť domáci, mal by si byť rezident, mať povolenie na pobyt v Arabských Emirátoch. Takže takto to je. Bež na web stránke máme rôzne jurisdikcie, ponúkame vlastne rôzne založenie firiem v rôznych krajinách, ale toto je unikátna vec a na Slovensku, v Česku, spýtam sa ťa, kontrolná otázka, keď si založím firmu na Slovensku, nemám tam povolenie na pobyt v cene. Nie. Ani v Česku, nie, určite ani na nie. Cypre, ani na Malte, ani v Anglicku. Čiže toto je vyslovene taká vec, kde majú výhodu, neviem, kto to vymyslel, ale moja skúsenosť, 50% ľudí, klientov, záujemcov chce ísť do Arabských Emirátov, do Dubaja, lebo to je federálna vec, všetkých tých 7 emirátov sa na tom zúčastňuje. Chce tam ísť kvôli tomu, že chce mať plán B, keby sa niečo stalo niekde, lebo teraz máš rôzne konflikty, aj Ukrajina, Rusko, Gaza, Izrael, čaká sa Čína, Tajvan. Človek chce mať tú možnosť nasadnúť do lietadla, prísť do Dubaja, byť tam nie turista, ale byť tam doma. Toto je, myslím, že... A keď si vlastne, že máš teda firmu v Dubaji, máš teda dubajskú rezidenciu, tak platí ti to povolenie na pobyt aj v tých ostatných emirátoch, že vieš aj tam, povedzme si, prípadne, ja neviem, prenajať auto, otvoriť účet, čiže v rámci tej federácie, takže v pohodičke, že... Presne tak. Okay. Keď niekto založí firmu v inom emiráte, dostane tú imigračnú kartu, povolenie na pobyt, tak mu to platí v každom inom emiráte. To je federálne imigračné. Perfektné. Druhá vec u mňa je určite daňovo výhodné prostredie Arabských Emirátov, Dubaja. Je tam, predstav si, žiadne dane pre fyzické osoby. Vieš to predstaviť? Skús. Nie. Úsmev. Ešte raz. Žiadne dane pre fyzické osoby. Že wow, to kde je na svete. Hej? A pritom to nie je daňový raj. Áno, to je dobrá poznámka. Áno, samozrejme, napríklad Slovenskom a takisto s Arabskými Emirátmi zmluvu o zamedzení dvojitého zdanenia. Hej, takže máš pravdu. Absolútne transparentné. Asi tak, vzťahy. Áno. Čiže je tam teraz novo zavedená, spomínal som na úvod podcastu, daň z príjmov právnických osôb 9%, to sa teraz implementuje. Zase 9% nie je 19%. Áno. Presne. Ani 29, takže poznáme. DPHčka. Dáme si, navrhujem, lebo mám veľa dopytov teda na tie daňové témy, tak možno by sme dali nejaký druhý diel, len čisto na tie daňové veci, lebo čas nepustí, takže asi tak. Tretia vec je to u mňa, keďže tam zamestnáme ľudí, máme tam ľudí proste z rôznych krajín, flexibilné podmienky na zamestnanie bez platenia odvodov. Čo je ďalšia vec, že wow u mňa. Hej? Lebo vieme, aj my, Slovensko, Česko, rôzne krajiny európske, zaplatíš proste odvody. Zaplatíš. Nechcem ísť do detailov, ale vieme, o čom sa bavíme. Príklad, zamestnám človeka, mám tam osobne našu firmu, svoju firmu, zaplatíme salary plat, dostane Erik plat. Ja som povinný je tam povinnosť zaplatiť nie odvody, ale poistenie, zdravotné poistenie na rok, ale tá suma sa nedá porovnať ani zďaleka s tými odvodmi, ktoré sú v Európe. Takže je to úplne v pohode vec. Ďalšia dobrá... A tá výška toho poistenia sa odvíja od výšky platu, alebo to je nejaký paušál? Dobrá otázka. Otázka je, prečo to tak už nie je v zásade aj tu napríklad, kde odvíja sa to od toho, aké krytie chceš mať zdravotné. Jasné. Čo sa u nás hovorí už 20 rokov, že teda je nejaký základný balíček a potom pripoistenie. Tam to máš samozrejme tak, že áno, je tam nejaké základné a vlastne v tom máš toľko. Keď si sa poistíš viac, tak máš toľko, keď viac toľko. Čiže tam poistenie môže byť od 1000 dirhamov, čo je nejakých 250 €, až do 10, 20, 30 tisíc. Čiže v zásade, ale zamestnávateľ je povinný poistiť toho zamestnanca.
Druhá vec, čo je zaujímavá, je, že ten zamestnávateľ musí poskytnúť víza zamestnancovi. Takže sa tam vyhneme tomu, že by tam bola nejaká nelegálna ilegálna imigrácia. Áno, hej? Že by sa dostal človek nelegálne, alebo vlastne keď chce byť zamestnaný, tak je pod silnou pokutou ten zamestnávateľ, keď zamestná niekoho na čierno. Takže tam to vyslovene... Ale tam ani nemáš vlastne dôvod, pretože naozaj, že keď tam nie sú tie odvody, hej, že vlastne je to tam tak absolútne transparentné. Proste neoplatí sa to. Hej. Jednak a možno, že naozaj neviem, ako sú tam teda nastavené tie pokuty, asi dosť vysoko. Dosť vysoko, ale funguje to. Ale to áno, že proste keď vieš vopred, koľko zaplatíš a že ťa to nebude stať, povedzme, ak tu na ten Mailand, tak proste prečo by si špekuloval a niekoho proste zamestnával nelegálne. Hej. Nemá to význam. Takže tieto tri veci u mňa určite na prvom mieste, čo som spomínal, tá firma s tou rezidenciou, dane. Zatiaľ samozrejme sú zmeny, ale najbližšie roky prejdem k tým trendom za chvíľku. Nevyzerá, že by sa to malo zmeniť. Hej. Dubaj je samo sebe, prejdeme na tretiu, trendy na najbližšie roky. Dubaj je samo sebe značka ako brand, to je výhoda. Hej. Tak ako je brand, povedzme, Londýn alebo Singapur. Hej. Sú to medzinárodné finančné centra, povedzme, hej, takže vlastne ten Dubaj je povedzme, preto si to veľa ľudí mýli, že Dubaj a v zásade však to je súčasť tých Arabských Emirátov, preto napríklad Londýn je iný, ako je to Anglicko, lebo ten Londýn je ten powerhouse, hej, to proste fakt veľké mesto, mega mesto. Budeme v ďalšej časti sa baviť aj o tej Veľkej Británii a prečo si myslím aj osobne, že ten Londýn vždycky má čo ponúknuť. Teším sa v stredu na cestu do Londýna po pol roku. Takže vlastne poďme na tie trendy. Dovolím si teda ja odhadnúť z titulu, že som tam 8 rokov plus, minus, hore, dole, samozrejme. Veľa otázok na mňa je, či tam je tá teraz realita bublina. Tam veľa ľudí založí si firmu, alebo nezaloží, proste chce tam prísť aj z titulu, že si kúpi apartmán, potom, lebo tie víza môžeš dostať, aj keď si kúpiš apartmán v určitej v zásade výške. Ale moja odpoveď je taká, nie je tam tá bublina, kvôli tomu. Čiže nešpekuluje sa, že teraz kedy kupovať, kedy predávať, či pôjdu ceny hore. Je to taký stabilný, realitný trh, hej? Áno, lebo na rozdiel od toho roku 2008, keď bolo veľa tých investičných bytov, teraz sa stalo to, že vlastne Dubaju veľmi pomohol COVID. Na rozdiel od tých lockdownov, čo ste mali vy aj na Slovensku, v Česku, pamätám si, akorát presne to bolo február 2021. Vy ste tu mali to celonárodné testovanie. A ja som bol vtedy v Dubaji. Dubaj otvorený, negatívny PCR test a ostal som tam namiesto 2 týždňov, niekoľko mesiac, 2. Reštaurácie otvorené, samozrejme s rúškom, nákupné centra, v pohodička. A čo sa dialo vtedy? Oni prijali rýchlo rozhodnutie otvoriť ten Dubaj, žiadne lockdowny a tí ľudia, ktorí už boli unavení z toho roku, tých proste lockdownov, hore, dole a proste celá Európa, hej, tak prišli do Dubaja, ako ja napríklad, nie na 2-3 týždne, ale tiež ostali na mesiac, 2-3, zistili, že to je super život. Prečo nežijeme tu? A ostali tam žiť a pritiahli potom ďalší ľudia. To sú všetci ľudia, ktorí boli vlastne bonitní, hej. Vlastne, čiže od roku 2021 pozorujem, ten Dubaj je na vlne, ktorá stále proste ide hore, kde ten realitný trh je podporený, že tam reálne ľudia žijú, aj pre seba potrebujú tie nehnuteľnosti, samozrejme je tam trh aj na prenajmy, ale nie, to je to úplne iná situácia, ako je v roku 2008, čo bol ten realitný boom. Takže otázka je, dokedy to bude trvať. Hej, sú rôzne predpovede, že ešte by to malo aspoň rok, 2, 3 trvať, hej, lebo samozrejme stávajú sa nové tie projekty a ide to vždycky hore, tak ľudia sú už trošku nervózni, ale ja si myslím, že ešte určite pár rokov to trvať bude, lebo aj teraz kvôli tej situácii geopolitickej tam prišlo reálne veľa ľudí aj z Ukrajiny, aj z Rusa, teraz je Middle East, ľudia sa boja, Izrael, Gaza, veľa ľudí prichádza z Ázie, prejdem k druhému bodu, je to bezpečný prístav pre investície, hej? Nielen pre investície, pre investovanie, pre biznis, ale aj bezpečný prístav pre život. Si sama uznáš, necháš v reštaurácii laptop, prídeš o hodinu a je tam áno, na nabíjačke. Hej. Čiže určite bezpečnosť, neskutočná je tam. Tak všade sú kamery, čiže... Jasné, ale proste, vieš, sú kamery, ale ľudia aj tak
by si to možno netrúfla niekde inde. Ja stále toto opakujem, že keď to porovnáš so Slovenskom, že vlastne tam sú, neviem konkrétne tie čísla, alebo s Európou, to je jedno, ale že možno tie tresty, nepoznám, aké tam je to trestné právo, ale tie tresty sú možno tak odradzujúce, že nikto si netrúfne porušovať pravidlá, lebo akože by ťa to stálo... Deport. Minimálne, hej, ak by si neskončil, neviem, jak vyzerajú tie ich basy, hej, ale proste nikto si nelajsne, netrúfne si porušovať pravidla, pretože pozná tie dôsledky, hej. Takže kľudne si tam môžeš nechať ten laptop na nabíjačke. Čiže je tam mimožiteľnosť práva, áno, vlastne tie pravidlá platia, ľudia ich rešpektujú a platí to, čo teda sa má dodržiavať, tak ľudia to aj dodržujú. Ináč je to zaujímavé, lebo sú tam ľudia, podľa posledného sčítania si predstaviť, tam 90% cudzincov, expatov. Hej, čiže tam len 10% Emiráťanov. Tam to fakt funguje, je to medzinárodné mesto, ako je Londýn, ako je Singapur, ale si zober, že vlastne je tam nejakých 200 národností, žije v Dubaji, hej, a ľudia sú tolerantní, pozitívne naladení, usmievajú sa, nezavidia sa, žiadna primitívna vulgárnosť, ako nechcem kde povedať, vieme asi všetci, hej. Čiže vlastne toto je fascinujúce pre mňa, lebo ako niekde to nefunguje, hej, ale tam to funguje, to proste multikultúrne prostredie, hej. Ľudia to rešpektujú, podporujú sa. Je to fakt pre mňa niečo fascinujúce, veľmi sa rád do toho mesta vraciam, momentálne je to pre mňa už niekoľko rokov domov, čiže vlastne je tam bezpečie, je tam dobré služby, dobré zdravotníctvo z rôznych oblastí, školstvo momentálne, univerzity tam otvárajú svoje kampusy, čiže a prejdem plynule k tretiemu bodu, Dubaj, Americké Emiráty majú vždycky tie najvyššie ambície. Toto je pre mňa ako tiež silný bod. Pamätáš sa, ako raz jeden náš kolega povedal takú jednu pamätnú vetu, že... Pamätnú vetu, to si nepamätám. Nepamätáš Carlyle, pamätáš na Carlyla. On povedal, že nezabudni, je to vždy iba púšť. It's only the desert. Niečo také povedal, vieš, keď sme sa rozplývali nad tým, jak tam tie veci fungujú a proste tie trávniky a toto. Mňa veľmi imponuje, že Dubaj, alebo teda Emiráty všeobecne, že podporujú tie zelené projekty. Hej, no musia, pretože tá obnoviteľnosť zdrojov a tak ďalej, hej, aj preto, že vlastne je to stále iba púšť. Hej. To znamená, že musia to robiť, ale je to fascinujúce, že sa im to darí a že proste vždy, keď aspoň to vidím, vždy, keď tam prídem, tak tam vidím, tak sa stretnem s niečím novým, akože v týchto veciach, také tie invencie, ktoré oni majú. Carlyle to povedal, myslím, že v negatívnej trošku, v takom tom otieni, ja si to dovolím otočiť do toho pozitívneho. Ja to vnímam pozitívne, hej. Lebo si zober, že teraz štát vznikol v roku 1971. Čo dokázali za tých 50 rokov, alebo 30? 30 rokov, lebo od roku 90 tam nastal ten boom nejaký taký, že reálne vidíš tie projekty a hej, keď si vezmeš tie fotky Sheikh Zayedov, hlavná ulica, čo v roku 91, tam fakt púšť, hej, čo sú 30 rokov, ešte napríklad Burj Khalifa bola postavená v 2010. Hej, Burj Al Arab, ten hotel 2000, čiže tu máš 20 rokov, 10 rokov, 30, hej, takže vlastne tu neviem postaviť nejakú diaľnicu, že vraj. Hej, už bude postavená, tá vláda už proste mala byť diaľnica. Tak diaľnica, verím, že bude už konečne. Už 4 hodín teda cestujeme, ale teda, tak ako... Uvidíme. Čiže tam sa to dá, tam je proste fakt, je to krajina, kde oni majú príklad, hej, oni majú napríklad Urban Master Plan 2040. Čiže vlastne tam sú konkrétne kroky, ako do roku 2040 oni majú ambíciu sa stať najlepšie mesto na život na svete. Z hľadiska udržateľnosti, z hľadiska proste rozvoja, aké veci urobiť, aké kroky spraviť. Im aj to Expo vtedy tak pomohlo, že vlastne tam vtedy sa taký ešte väčší boom nastal, keď sa pripravovali na Expo. Tam vtedy bolo brutálne akože veľa tých investícií. Expo pomohlo Expo, prišlo COVID, takže z Expo 2020 bol Expo 2021. Ale aj tak, lebo tam sa potiahlo to metro, smerom na Abu Dhabi, vznikli nové štvrte, nové letisko. No a teraz najnovšia správa, minulý víkend, po tom veľkom daždi, si asi uvedomili, že teda treba niečo s tým robiť, lebo to letisko tam zrušili nejakých 2000 letov. V tom letisko v meste. V meste, tam už sa to nemá kam rozširovať, to je vlastne v rámci mesta. A majú iné letisko, že v roku 2010 je tzv. Al Maktoum Airport, medzi Abu Dhabi a Dubajom v púšti. A oznámili teda minulý víkend, keď si dobre pamätám, že idú teda presúvať všetko z toho letiska starého na to nové, najbližších 5-6 rokov v etapách.
a má to byť najväčšie letisko na svete, 70 km štvorcových, 270 miliónov ľudí sa tam má teda... Počkaj, ale aj Emirates sa tam presunie? Však Emirates má bázu na tom Dubai International Airport. Všetko. Teraz vlastne to letisko obsluhuje nejakých 100 miliónov ľudí, už to nestíha, tak tam bude nejakých 270 miliónov ľudí, tam je púšť, tam sa to dá tie runwaye, proste tie ešte rozširovať do púšte až kde chceš. Takže toto je také konkrétne kroky, lebo je to samozrejme zase o tom, že je to poloha, hej, si v strede a presúvaš sa, ideš do Ázie, na Seychely, na Maledivy, ideš sa tu Dubaj. A ja som si myslela, že mi povie, že čo si sa dopočul, že tú novú informáciu, že konečne idú robiť niečo s tými odvodňovacími kanálmi, ktoré tam stále nie sú. No. Idú, to bola ďalšia informácia. Hneď na to bolo hneď po tých záplavách pár dní, vlastne investícia nejakých 23, myslím, že tam 30 miliárd dolárov na vlastne tú kanalizáciu, urobenie, prerobenie, proste kompletný nejaký infraštruktúra, aby sa takéto veci neopakovali. Áno, jasne, na druhej strane to najväčší dáž toho 16. za 75 rokov. Áno, ale tak už predtým boli nejaké, hej, a už aj minulý rok tam pršalo. Ako fakt je, že ja to tak sledujem posledné 2-3 roky, že tam, že vôbec, že prší, keď si poslal pred rokom, tuším, alebo 2 roky dozadu vo februári nejaké videá a tam, čo ulice boli zaplavené, tak to bolo, že wow, hej, že v Dubaji zaplavy. Ale ja si myslím, že pre nich to bude fajn, že treba s tým niečo robiť, lebo tá dažďová voda sa môže potom využiť, povedzme, na polievanie tých ich trávnikov, čo tam majú na tých kruháčoch a sú tam golfové ihriska a tak ďalej. Hej. Že je škoda, že tá voda niekam teraz odteká, no ja neviem, hej, kam. Že proste, a sú tam aj škody potom po tých záplavách. Čiže toto je... To mesto tak dynamicky rastie, v tomto im fandím. Toto treba urobiť. Áno. To mesto tak dynamicky rastie, že jednoducho vždycky niečo vyskočí, hej, lebo tam nie sú tie, ako v Európe, pravica, ľavica, nová vláda, iná vláda, hej, tam vlastne fakt ten šejk vlastne, ktorý je tam momentálne vládne, tak on študoval v Anglicku, videl a ten role model, tá infraštruktúra, to Anglicko, na tom je postavený ten Dubaj, hej, takže vlastne to nevzniklo náhodou, hej. Prečo nejaký iný štát nie je tak ako Dubaj, hej. Lebo vlastne niekto, keď je doma, nevinde z krabice, necestuje, nejde do inej krajiny, neštuduje, toho neovplyvní, hej. Takže ja som čítal teraz knižku 50 rokov ako jeho vládnutia a tá knižka je veľmi zaujímavá, lebo tam presne opisuje, ja mám akorát, ako vieš, veľmi rád Libanon, Bejrút. On bol, keď cestoval v 70. rokoch, keď Libanon bol Páriž Blízkeho východu s krátkou. On tam cestoval s otcom. Otec ho vtedy brával, vtedy vládnúci šejk ako zo sebou na ceste, aby sa naučil vládnutiu. A videli tam tie bulváry, videli ten Bejrút. Hej, doslova proste. On bol úplne v tej knižke o tom píše fascinovaný, že toto chcem urobiť v Dubaji. Za 20 rokov, 30 sa mu to podarilo. Takže vlastne to som nevedel, že ten Bejrút bol do značnej miery ako preňho inšpirácia je fascinujúce, lebo hovorím, to bolo, ja som tam prvýkrát bol len minulý rok, konečne mi to podarilo z Cypru letieť pol hodinka, ten Bejrút, ako áno, to je ťažko skúšaná krajina, ale proste tá atmosféra, hej, islám, proste kresťanstvo, tí ľudia, to jedlo, proste na to, akí si tu ľudia skúšaní, proste tá pozitivita, ako fakt inšpiratívne to bolo pre mňa dosť a toto je vlastne ten príbeh toho Dubaja takisto, že vlastne oni sa nesnažia vynájsť koleso, ale priťahujú tých najlepších ľudí z celého sveta, tých najlepších podnikateľov z celého sveta, učiteľov, ja neviem, lekárov, sestry. To mesto je, si myslím, momentálne domovom pre každého, kto tam chce žiť, kto vlastne komu sa to páči, lebo ešte raz, je tam 200 plus minus národností z celého sveta, 90% cudzincov tam žije. Takže to není, že vlastne Emiráťania nejakých pár cudzincov, ale to je mesto doslova medzinárodné. A toto ja si veľmi, veľmi vážim, lebo ja som zvyknutý teraz sa pohybovať ako aj tým medzi rôznymi teda krajinami, kultúrami a oceňujem, že vlastne je tam, máš rada, myslím, že ty ten Dubaj, naposled vo februári, zima, tam teplúčko, more, slnko, takže vlastne tá ambicioznosť je pre mňa ten trend, ktorý vlastne je tam, inšpiratívnosť, ten drive, čo tam majú.
týmto by som to ukončil. Hej. Čiže kto tam ešte nebol, pozývam určite. Choďte určite. Lebo aspoň pozrieť. Lepšie raz vidieť, ako počuť. Áno, presne tak. Lebo jednoducho poznám aj mojich kamarátov, je to umelé mesto, vieš, také tie veci v živote tam neboli. Takže vlastne asi tak momentálne k Dubaju. Asi sme vyčerpali. Ja by som ešte ďalší by som, lebo fakt som mal veľa tých otázok ohľadne tých daní a to je široká taká, by som ešte pár vied by som sa tomu povenoval, lebo tam minulý rok to začalo, oni to postupne začínali implementovať, ale sú tam rôzne výnimky. Rôzne výnimky. Oni samozrejme tým, že tam musia vybudovať aj tú infraštruktúru, ten výber daní, to trvá nejaký čas, učia sa. Takže je to taká vec, že vlastne tom compliance, hej, tie vlastne, pomôž mi to slovo compliance, tie podmienky, tie requirements. Požiadavky na podnikanie. Na to, aby tá firma bola v poriadku, aby dodržala určité pravidlá, sa to vždycky proste sa to zvyšuje. Hej? A updateuje, alebo áno. Takže vlastne ja by som navrhoval, keď sa vrátim na budúce, dáme nejaký špeciálny podcast ohľadne daní compliance, lebo na toto je veľa otázok. A myslím, že 30 minút, 20 minút vyčerpáme. Dobre, ja súhlasím, to bude tiež zaujímavé. Takže ešte raz som ťa videl. A ja teba ďakujem ti krásne. O pár mesiacov zase po lete, myslím, že sa uvidíme, takže... Ďakujem za podnetné informácie a pikošky. No a... Ďakujem aj tebe za... Na budúce. Hosting a ďakujem pekne poslucháčom. A divákom. Budeme sa tešiť na budúce na podcast o Londýne. O Veľkej Británii. A Veľká Británia všeobecne. A samozrejme Londýn, naše mesto, ja by som tak dovolil si tam porovnáme to s Dubajom, to bude zaujímavé, lebo ten Londýn je finančné centrum takisto, hej, ale s históriou niekoľko storočné. Ten Dubaj je fakt, že 30 rokov, 40 rokov, takže tu už sa na to teším a mám nejaké novinky horúce aj z Londýna, aj teraz z Pakistanu. Ešte keď pôjdeš do Londýna, tak vlastne prinesieš nejaké novinky tiež. Takže tak, nech sa darí. Super, tak majte sa. Majte sa.